Dobrý deň, je tu opäť sobota a s ňou vysielanie programu Slovenský svet. Dnešné reportáže sa budú niesť v duchu sviatku Halloween. No a po nich budete mať možnosť nazrieť do života jednej známej slovenskej osobnosti v krátkom dokumentárnom portréte. Začíname však slovenským Oktoberfestom, ktorý sa tento rok tešil mimoriadnemu úspechu. Slovenský Oktoberfest je jedným z najväčších podujatí, ktoré organizuje Farská rada a mládež z katolíckeho kostola svätého Cyrila a Metoda v Mississauge. Tento rok Oktoberfest oslávil svoje okrúhle výročie. Ja myslím, že toto je už 10-ročný Oktoberfest. Sme začínali pred niekoľko rokov už, ale na začiatku sme chceli ako zarábať peniaze ako pre mladých, pre aktivity a mladých v našej slovenskej farnosti, ale teraz celú slovenskú komunitu príde na to, sme veľmi radi. Ako dneska sa podarilo? Fantasticky, no konečne už aj veľa ľudí sa dozvedli o našej zábave, tieto Oktoberfest, a sme strašne happy a strašne rádi. Večer sa niesol v znamení lákavého jedla a obľúbených hudobných šlágrov. Sem tam si niekto priniesol klobúk tak, ako sa na Oktoberfest patrí. Odkiaľ mám klobúk? Doniesol mi ho môj synovec z Bratislavy, lebo som mal liptovský klobúk predtým, ale som ho daroval niekomu, tak som dostal nový tento rok, tak mám, ukazujem sa. Je to taj výborný a zejména, že všichni se mají tak společně, jak si rádi. A my chodíme dosť každý rok na Oktoberfest, na Nemecky v podstate, tak v Kitcheneri sme boli naposledy a tam sme si to kúpili takto. Máme teraz za sebou. Aj tí, čo to majú, podľa mňa majú tiež odtiaľ. A ako by ste porovnali ten nemecký Oktoberfest a tento slovenský? No nám sa páči tento slovenský, lebo ten nemecký je taký, všade tečie pivo, čiže aj po ľuďoch. A toto je také naše, medzi našimi ľuďmi. Slovensko je také viacej kultúrnejšie, ja myslím, lebo tam, čo sú tie novšie Oktoberfesty, tam sa viacej pije tak, ale tuto sa môžeš aj vyblázniť v tom, že môžeš aj tancovať a tak. Jedlo pripravili Peter Repka, Braňo Václav a Marek Popík. Hlavnou pochúťkou bolo bravčové koleno. Málo mesa. Koleno bolo také 2,5-kilové, ale ináč to bolo moc, to výborné. Tie kolená boli veľké, každý bol prekvapený. Keď dostával, tak skoro ruka mu praskla dole. Veľmi výborné jedlo bolo, veľmi, veľmi, nám chutilo. A také veľké porcie, že to sa nedá ani zaplatiť. Porcie boli dosť veľké, ja si myslím, že asi pre každého, ale my zdatní chlapi sme sa s tým vysporiadali. Koľko prasiatok sa muselo zabiť kvôli tomu? No, tak povieme 250 kolienkov, tak a zadných, tie najväčšie, tak to môže byť aj, tak povedzme, takých tých 100 alebo 150 prasiatka, ktoré museli byť zabité. Prečo ste sa rozhodli také obrovské porcie? No a ja som prekvapený tiež, ja som ani nevedel dokedy, keď som išiel zobrať jedlo pre seba. Ale viete čo, sme chceli, aby všetci ľudia mali sa dosť najesť a aby dobre zabavili a keby išli doma, boli radi, že prišli tu na dnes večer. Návštevnosť bola naozaj veľká. A dnes sme predali celú halu, 250 ľudí, možno trošku viac. A je to určite najväčšie aktivity vo farnosti v celom roku, čo sme už mali. Nechýbalo malé kasíno, hral sa blackjack. Okrem toho sa všetci mohli zapojiť do tomboly o vecné ceny. Top prize máme 100 dolárov Event Direct, to je aj naša firma, ktorá rentuje kasino, stôly alebo nafukovačky tie pre decka, aby si mohli poskákať. A také karnivalské popcorn mašiny a takéto. Od Zlatého bažanta máme tiež nejakú sponsorship. Čo vám páči hudba? Nie som veľmi fan tejto hudby. Preferujem niečo modernejšie. Ale keďže je tu ako široké spektrum, akože ľudí, ktorí vlastne môžu, že obľubujú tento typ hudby, takže prispôsobujem sa. Po hudobnej stránke sprevádzal večerom Dušan Drobný. Zahral mnohé československé hity. Neskôr sa k nemu pripojil Mário Hrabko v sprievode s Táňou Pastorovou.
Dušan práve v deň Oktoberfestu oslávil svoje narodeniny. Želáme mu všetko najlepšie. Tak oslavujem? No tak s muzikou, ako vždy. To je najlepšie tak oslavovať. Ja s priateľmi a je tu veľa ľudí. Prišlo, tak sme veľce radi a všetci oslavujú. Oktoberfest je viac menej vždy o tých ľudovkách a o takých tanečných skladbách. A budeme hrať aj trošku modernejšie, len na začiatku tak treba trošku vycítiť, že čo sa ľuďom momentálne viacej páči a na čo sú viacej tancovať. Mám tam repete z mesku, potom také trošku talianské, aj tiež stašákové nejaké mixy a potom aj také medzinárodné, ako Saragoza Band a také podobné. Slovenský Oktoberfest je úspešne za nami. Braňo Vácval nám už teraz prezradil, že v januári chystajú maškárny ples a máme sa na čo tešiť. Dušan Dorič zas vyslovil poďakovanie všetkým návštevníkom Oktoberfestu. Myslím, že by som chcel poďakovať každému, čo prišiel a nás podporí, lebo všetky peniaze, čo sa zbytujú, to ide na kostol. You need life insurance, worried about